Niekedy sa v týchto priestoroch varili halušky. Teraz tu deti cvičia, behajú, skáču, hrajú futbal, no skrátka športujú. Z bývalých priestorov kuchyne sme zrekonštruovali v rámci sponzorskej pomoci telocvičňu, ktorá je určená hlavne tým najmenším. Okrem toho, že je to pre nich zábava, tak sa môžu aj hýbať a vybiť tak svoju energiu. Tu sa môžu aj pohybovo vyžiť, aj si zacvičia, aj si vytvoria vlastný návyk v rámci cvičenia. A častokrát deti, keď majú takéto možnosti, tak majú potom väčšiu takú motiváciu cvičiť aj v budúcnosti, keď sú dospelí. Veľmi sa tešia a hlavne tí predškoláci, ktorí už nepotrebujú tú dĺžku toho spánku dvojhodinovú, tak ako menšie deti. Ako sa ti skáče? Dobre. Rada sem chodíš do tejto telocvične? Áno. Čo najradšej cvičíš? Hra ležečku stenu. Môžem sa pochváliť a zároveň sa píšim tým, že sme jediná materská škola v rámci subjektu 7 škôlok, ktorá má telocvičňu, ale ponúkame ju aj na používanie a využívanie pohybovej aktivity vedľajšej materskej školy, kde chodí futbalová škôlka dvakrát do týždňa trénovať so svojím trénerom. Už v škôlke by deti mali nabrať návyky na cvičenie, potom im to ostane presne ako mne,